Ďakujem pekne, neviem, či mi to už funguje. Asi áno. Všeličo som o sebe tu teraz počula, že som expertka a ešte aj, že naše príspevky majú byť o činoch a nie o kecoch. Tak ja budem kecať o činoch, potom prídu tí ďalší, čo budú za mnou. Zadanie znelo, že mám povedať niečo o téme Rómovia na trhu práce a že to má byť trochu pozitívne, trochu globálne a trochu inšpiratívne. No, celkom náročné zadanie. Ďakujem, lebo nepovažujem túto tému za veľmi pozitívnu, pravdu povediac, tak ťažko sa mne globálne na nej hľadá niečo pozitívne. A zároveň to asi ani nie je úplne globálny pohľad, ktorý ja vám ponúknem, pretože my v podstate nemáme žiadne globálne informácie na túto tému a vôbec neviem, ktorý gombík mám teraz stláčať. To nevie nikto, čiže idem skúšať. Myslím, že doprava. Áno? Super, ďakujem. Dobre, povedali mi, že mieriť môžem kdekoľvek, tak môžeme to skúšať potom, že či to bude fungovať kdekoľvek bude mieriť. Vrátim sa k tomu, čo som teda pred chvíľkou načala. Nemáme úplne globálne informácie, iba povedala by som, že máme pomerne málo vedomostí a informácií o tom, čo Rómovia a trh práce. Z veľmi jednoduchého dôvodu neexistujú žiadne, našťastie podľa môjho názoru, štatistiky o zamestnanosti či nezamestnanosti Rómov. Každopádne z praxe a z mnohých iných výskumov, ktoré nemožno považovať za globálne, napriek tomu sú veľmi informatívne, máme niekoľko vedomostí na túto tému. Prvou a asi veľmi dôležitou bude, že nezamestnanosť medzi Rómami v produktívnom veku je naozaj veľmi vysoká. Dokonca by som povedala, že niekoľkonásobne vyššia ako u majoritného obyvateľstva v tej istej lokalite, v ktorej tí Rómovia žijú. Čo je nepríjemné, tak ide veľký podiel alebo veľkú skupinu z nezamestnaných Rómov tvoria práve tí, ktorí sú nezamestnaní dlhodobo, prípadne ľudia, ktorí nepracovali ešte nikdy vo svojom živote. A tak ako pri všetkých ostatných znevýhodneniach, tak aj pri znevýhodneniach vo vstupe na trhu práce platí, čím ďalej tí ľudia žijú od obce, mesta, čiže majoritného obyvateľstva, tým je to znevýhodnenie väčšie, hlbšie, ale k tomu sa dostaneme. Ak sú Rómovia zamestnaní, veľmi často ide o krátkodobé a nestabilné pracovné miesta, prípadne ide o pracovné miesta vytvorené v rámci rôznych projektov a programov. A to už som spomenula, nezamestnanosť Rómov je výrazne vyššia ako nezamestnanosť nerómov, bez ohľadu na to, v akých podmienkach Rómovia žijú, bez ohľadu na to, v ktorom sme regióne, v ktorej sme obci, čiže bez ohľadu na to, aká je tá všeobecná nezamestnanosť v danej lokalite. Ja sa v tých ďalších častiach môjho príspevku odrazím teda asi je to citácia, čiže som odpísala vetu od niekoho, kto je odo mňa múdrejší a kto ju napísala. Odpísala som ju konkrétne z jednej správy, ktorá analyzovala projekty pre Rómov a ktorá hovorí, že účinnosť projektov, aj projektov, ktoré sú smerované k zvýšeniu zamestnanosti, stojí a padá na tom, či realizátori toho projektu poznajú a rešpektujú charakteristiky prostredia a ľudí, ktorí v tom prostredí žijú, čiže či poznajú lokalitu, či poznajú a rešpektujú rôznorodosť svojej cieľovej skupiny a rôznorodosť rómskeho etnika vo všeobecnosti, pretože sa hovorí, že neexistuje typický Róm, napriek tomu, že Pištalaka to žije veľmi milou postavičkou, tak neexistuje. A v podstate tie rozdiely medzi jednotlivými rómskymi skupinami sú také veľké, že veľmi často okrem toho označenia Róm nemajú nič spoločné. Dokonca sa hovorí, že Rómovia, ktorí žijú na Slovensku, že rozdiely teda medzi Rómami, ktorí žijú na Slovensku, sú väčšie ako medzi etnickými Slovákmi. Poprosila som decko z našej rodiny, že aby mi nakreslilo, akí rôznorodí môžu byť Rómovia. Dieťa veľmi kresliť nevie, ale že vraj sú malí, veľkí, štíhli a tuční, aj keď ten posledný obrázok vyzerá skôr, ako keby išlo o pravidelného návštevníka fitness centra.
Potom ešte povedala, že pekný a škaredý, ale to už nakresliť nevedela, tak sme sa rozhodli, že budeme sa hrabať po internete a nájdeme si pekných a škaredých. Ale mu to nepovedzte, prosím vás. Z toho etnického hľadiska, keďže sme pri rozdieloch, tak na Slovensku žijú 3 hlavné, najväčšie skupiny, podskupiny Rómov. Začnem Sinti Rómami, ktorých je pravdepodobne pár rodín iba žijúcich v Bratislave a v okolí Bratislavy. Olašskí Rómovia, ktorých by malo byť odhadom zhruba 10% z celkovej populácie Rómov, z celkového počtu Rómov a žijú predovšetkým v mestách a v okolí miest, v okolí Nitry, v okolí Lučenca, na juhu západného Slovenska. Od Rumungro Rómov, čo som napríklad ja, čiže výzorovo som asi typická Rumungro Rómka, mám tmavú pleť, tmavé vlasy, tmavé oči a nie som úplne typická, lebo nie som taká pekná, ako sa na obrázkoch kreslia Rumungro Rómovia a ani nenosím kvetované sukne, ani netancujem v rannej rose na lúke. Tých je Rumungro Rómov, teda nás je na Slovensku úplne najviac. Prevažne žijeme na východnom a na strednom Slovensku a od olašských Rómov sa líšime všeličím, temer všetkým. Aj na prvý pohľad výzorom olašskí Rómovia sú svetlejší, aj pleťou, aj všetkým tým ostatným, čo som menovala. Dokonca hovoria, že sú jediní praví Rómovia a že Rumungro Rómovia vlastne nie sú pravými Rómami. A ani sa s nami veľmi nechcú baviť. A dokonca žijú v takých pomerne uzavretých komunitách, aspoň vo väčšine, samozrejme nie úplne všade. Rumungro Rómovia prišli na Slovensko alebo na územie Slovenska ako prví, aj najskôr sa začali usádzať a už musím ísť ďalej, lebo časomiera predpokladám, že je za mnou a už mám 9 minút a ešte som ani nezačala poriadne. Týmto obrázkom som chcela povedať, že trochu sme iní od majority a zastancovia prístupu, ktorý môžeme nazvať občiansky a ktorý je veľmi bezfarebný a hovorí iba o chudobných ľuďoch, tak asi tá etnicita nám predsa len dáva niečo iné, čiže nemôžem s tým úplne súhlasiť. Trochu sme iní, ale nie až tak úplne, žijeme tu už príliš dlho na to, aby sme mohli byť nejaký veľmi iní, čiže máme radi aj halušky a predovšetkým ten ďalší obrázok. A z tej našej inej etnicity pre nás vyplývajú aj vo vzťahu k trhu práce nejaké nevýhody. Ja som sa snažila také tie najzákladnejšie sem dať. Historické hľadisko, ktoré proste vyplýva z histórie, z prístupov štátu aj majority voči Rómom a nebudem vás vôbec zaťažovať touto témou. Veľmi dobrá citácia, ktorú nám povedal chlapík na jednom výskume, lebo touto citáciou on dokazuje tú nevýhodu vyplývajúcu z osobnej rodinnej histórie, v ktorej nám on vlastne vysvetlil, že jeho rodičia aj rodičia všetkých Rómov v tej dedine pochádzajú z osady, kde nemohli získať sociálne siete a kontakty, ktoré sú veľmi dôležité preto, aby sa dostali na trh práce a jednoducho on to po tých rodičoch nezdedil a práve v tej ich lokalite, kde on býva, je to veľmi dôležité a do roboty sa ľudia dostávajú práve cez tieto sociálne kontakty. Že niekoho poznajú a nemusia to byť tlačenky, nemusia to byť nejaké výhody, stačí poznať, mať informáciu, že niekde je voľné pracovné miesto. A oni toto nemajú. Čiže aj tá osobná história v rodine je veľmi dôležitá. No a potom výzor, opäť ďalšia citácia, kde dve baby, obidve Rómky, z toho jedna svetlá, blondína a druhá tmavá a neblondína, sa bavili o tom, ako je veľmi dôležité na konkurzoch dobre vyzerať a že tmavá a svetlá pleť, aký veľký rozdiel urobí v tom, že ja nejakým dojmom pôsobím. Čiže obe sa zhodli na tom, že keď je človek tmavý, tak je to jednoducho jeho nevýhodou a posudzujú ho oveľa prísnejšie ako ľudí, ktorí sú svetlí. Pár štatistických údajov.
Toľko to Rómov podľa Atlasu, lebo už sme aj v Atlase, podľa Atlasu rómskych komunít, ktorý 2013, ktorý vznikal nedávno. Toľko to Rómov žije na Slovensku, zhruba teda odhadom. Najviac z celkového počtu Rómov žije v etnicky zmiešaných susedstvách. To sú tí najmenej nápadní, ktorých si nevšímame a ktorí žijú okolo nás. A zvyšok, väčšia polovica, žije v 3 typoch rómskych osídlení, čo môžu byť vo vnútri obce mesta, na okraji, alebo tie segregované, ktoré sú od obce mesta vzdialené. Predovšetkým v tých prvých 2 typoch, čiže vo vnútri a na okraji, je taká veľká rôznorodosť, čo sa týka životných podmienok, aj charakteristík ľudí, ktorí žijú v tých osídleniach, že naozaj neexistuje. Nevedela som si vymyslieť nič, čo by mohli mať spoločné, okrem toho, že v nich žijú Rómovia. Čím chcem povedať, že naozaj existujú veľké aj sociálne, nielen tie vnútroetnické rozdiely medzi rôznymi rómskymi skupinami, rodinami a komunitami, a to, v akých životných podmienkach tí ľudia žijú, tak veľmi ovplyvňuje naozaj ich šance aj na trhu práce, a opäť najhoršie je to samozrejme v tých segregovaných osadách. Dostali sme sa k nevýhodám vyplývajúcim z životných podmienok, a ja to skúsim už teraz veľmi rýchlo len cez príbeh. Keď som pracovala pred mnohými rokmi v občianskom združení, tak sme tam mali dievčinu, ktorá dobrovoľničila u nás a v tom čase ešte študovala na strednej škole, ktorá bola zo segregovanej osady, a tá osada nebola až tak veľmi ďaleko, bola zhruba pol kilometra od obce, ale viedla z nej poľná cesta. Dievčina, keď prišla ráno do roboty, tak vošla najskôr do kúpeľne, kde sa prezula, umyla si topánky, a keď bolo veľmi zle, tak si prezliekla aj nohavice, aby sa nehambila, keď príde medzi nás, pretože ona tou cestou musela ísť peši a bola zablatená, keď bolo blato, bola zaprášená, keď bolo sucho. Nevyzerala tak, ako by chcela vyzerať, alebo ako si predstavovala, že má vyzerať človek, ktorý pracuje v nejakom úrade, v nejakej kancelárii, a všetko toto musela jednoducho absolvovať. U nás to mohla absolvovať, lebo sme vedeli, o čo ide, a pripravili sme jej k tomu aj podmienky. Samozrejme, nie všade takéto podmienky sú. Dievčina sa volá Viola, bola som u nej doma, a taký normálny murovaný dom, v ňom kúpeľňu, a jej otcovi som hovorila, lebo sa mi páčila vaňa. Tak som jej otcovi povedala, že ako majú veľmi peknú vaňu, a on takým polohumorom mi povedal, že ju so mnou kľudne vymení za vedro vody, pretože v tom dome nemali vodu. A pitnú vodu mali iba vo verejnej studničke, ktorú mali niekoľko desiatok metrov od svojho domu, a zároveň mi povedal, že keď sa chcú všetci kúpať, ona mala asi 4 ešte súrodencov, tak pol dňa zabijú tým, že tú vodu plnia vedrami s vodou. A to boli ešte na tom celkom dobre, lebo som bola v osadách, kde mali tú verejnú studňu pol kilometra alebo ešte ďalej. Viola mala šťastie, lebo žila v peknom murovanom dome, kde mala svoju izbu, kde si mala priestor na to, aby si robila domáce úlohy, aby sa mohla venovať sama sebe, mala kde spať. Na rozdiel od rodín, s ktorými som sa stretla napríklad v Rudňanoch, a ktorí spávajú dospelí ľudia na etapy v noci, pretože jedni do polnoci, ďalší po polnoci, pretože sa na podlahu všetci naraz nezmestia. Asi rozumieme tomu, prečo sú toto nevýhody alebo znevýhodnenia pri tom, keď si človek chce hľadať prácu. Všetky tie, ktoré som povedala. A Viola, napriek tomu, že žila, už tam nežije v segregovanej osade, tak mala ešte množstvo iných výhod, lebo to je osada, ktorá je síce ďalej od dediny, ale tie životné podmienky tam nie sú také tragické, ako si predstavujeme, keď si povieme, že segregovaná osada. Aké sú tie iné znevýhodnenia? Už len to, že som ďaleko, samozrejme. Sociálna izolácia znamená to, čo nám vysvetľoval v citácii ten jeden náš respondent, to, že mi chýbajú sociálne siete, že mi chýbajú kontakty, že nepoznám ľudí, ktorí pracujú, a tým pádom mi nemá kto povedať, že tuto vedľa mňa sa uvoľnilo nejaké voľné pracovné miesto, chod sa tam pýtať. Tým pádom si ja strácam motiváciu, nízke vzdelanie a slabá kvalifikovanosť je úplne štandardná vec
štandardná charakteristika ľudí, ktorí žijú v chudobe a v koncentrovanej chudobe, čiže všetci okolo mňa sú chudobní. A priamo na to je samozrejme napojená nezamestnanosť, dlhodobá nezamestnanosť a opäť koncentrácia nezamestnanosti. Väčšina ľudí okolo mňa sú nezamestnaní. S nezamestnanosťou je priamo prepojená chudoba, sociálne vylúčenie a zlý zdravotný stav, ktorý ma opäť znevýhodňuje pri vstupe na trh práce. A toto všetko veľmi ovplyvňuje potom aj životné ciele, ašpirácie, sny ľudí a už len posledný príbeh a potom tie zvyšné slajdy rýchlo preklikám. Keď som pracovala v základnej škole s deťmi, ktoré boli zo segregovanej osady, aj s inými deťmi, tak dala som písať 7-akom a 8-akom esej na tému, ako si predstavujem vilu, lebo v tom čase v telke išla nejaká relácia, kde boli ľudia v nejakej vile a tam žili a ostatní ľudia sa na to pozerali. Tak jedna dievčina zo segregovanej osady mi do tej eseje napísala predstavu vily, ktorá má 3 izby a má aj kuchyňu a v tej kuchyni má kuchynskú linku. Takto veľmi tá izolovanosť a to, že sa stretávam iba s ľuďmi, ktorí sú chudobní, ovplyvňuje aj to, aj moje sny, aj to, čo ja chcem v živote dokázať, aj to, čo si predstavujem, že by som mohla dokázať. Ak mám sny a životné ciele postavené niekde tuto, napriek tomu, že mám na to, aby som ich mala tuto, tak jednoducho neprekročím svoj tieň a ostanem. Je veľmi ťažké prekonať ten limit, ktorý mi dávajú zlé životné podmienky a tá izolácia, čiže život v osade. Aby som neostala iba takáto veľmi negatívna a trochu naplnila aj dnešné zadanie, robili sme aj taký výskum, v ktorom sme zisťovali, ktoré stratégie fungujú a chudobní ľudia sa cez ne môžu dostať do nejakej práce. Nejakej práce môže byť aj brigáda krátkodobá alebo robota, ktorá nie je oficiálna. Aktívne hľadanie zamestnania, ale veľmi konkrétne musím ísť po zamestnávateľoch, ktorí zamestnávajú Rómov, alebo sami sú Rómovia, alebo potom sú to tie štátne a mimovládne projekty rôzne, ktoré uprednostňujú Rómov. Živnostníčenie, obchodovanie, služby, stavebné práce, pomocné stavebné práce, brigády, krátkodobé zamestnanie, šedá ekonomika, tak to sa to volá, ale každý zarába ako vie a ja sa im ani trochu nečudujem a byť na ich mieste, tak robím presne to isté. Pracovná mobilita, veľmi, veľmi rozšírená stratégia, čiže cestovanie za prácou. Našli sme ľudí, ktorí nám veľmi dobre vedeli vysvetliť, prečo je dôležité doplniť si aj v dospelosti vzdelanie alebo skôr kvalifikáciu. Aktivačná činnosť, lebo väčšina z ľudí, s ktorými sme sa stretli, to považujú za zamestnanie. Štátne projekty a programy už som spomenula. A posledný slajd, len veľmi stručne, áno, zamestnanie a trh práce je možno považovať za kľúčové, aj keby sme boli na vzdelávacej konferencii, tak si povieme, že vzdelanie je kľúčové. Každopádne je to naozaj komplexný proces a to, že sa dostanem do práce, ešte neznamená, že môže mi to veľmi pomôcť, ale ak mám ďalších x problémov a starostí, tak tú pitnú vodu v dome mi to jednoducho nezabezpečí, lebo nikdy nebudem mať takú výplatu, aby som pre celú osadu mohla vybudovať vodovod. Čiže komplexný prístup a komplexný proces je veľmi dôležité. Proste vnímať inklúziu komplexne je veľmi dôležité. A preto aj pokusy o zvýšenie zamestnanosti Rómov by sa mali na vec pozerať komplexne, ale že človeka, ktorého chcem dostať do zamestnania, ten človek má ešte toľkoto iných nevýhod a veľkých problémov, ktoré sám nevie zvládnuť a preto by mali byť súčasťou môjho projektu. Aspoň v takej minimalistickej verzii najviac ako sa dá. O tom, že treba zapájať už do plánovania projektov cieľové skupiny, asi netreba hovoriť. A zároveň ešte na záver chcem povedať, že našťastie my už máme teplú vodu vymyslenú a stačí sa inšpirovať a všetci tí ľudia, ktorí prídu po mne, tak určite budú hovoriť dobré príklady z praxe a čo pre mňa znamená, že to funguje minimálne lokálne a keď to funguje lokálne,
tak to možno bude fungovať aj inak. Aby som nebola obvinená z plagiátorstva a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme.